Ľudia, v tomto videjku, čo si teraz idete následne pozrieť, tak to video vám poradím, ak chcete, aby vás to aspoň trošku bavilo, tak si to pretočte na 16. minútu. Sice už bude hrať, nebudem už hrať ja, bude hrať kamoš, takže moju časť, čo som ja hral, nebudete vidieť. Ale od 16. minúty to je dobré video, takže by som vám odporučil si to pozrieť tam. Ale tu na začiatku teraz švácem taký pekný kill, čo som dal pred pár dňami. On to bol asi pred 3 mesiacmi, ale nevadí. Uvidíte to. Česko s túto s kamošom, kámo. Čau. Dobre. Pre tých, čo nevedia, čo sú kompety, je to ten mod s bombou. Si to si zase nakúpiť takto zbranie. Ideš si a ideš. Trošku to stišiť, nech ma aj viac počuť ako hru. Takto by som to nehal. Tak. Možno sa mi bude dariť, možno nie. Som zvedavý. Som to dlho nehral, takže... Je na V1. Dám ho? Podľa mňa ho dáš. Yes. Nice, kámo, 1-0 pre nás, fajne. Dáme si moju obľúbenú zbraň. Dáme si flashbang a výbušný granát. Normálny granát, klasický. Nejde. Dáme si takýto krásny loot. To sa utočilo na spoluprácu. Čo to? Joj, to som to osral. To bol najviac minus 5000 dobrý moment, kámo. Tretí teraz. To kámo nič nekomentuje, asi neviem, či ho to nebaví. Za 2 hodinky, hej ľudia, za 2 hodinky, možno za 3 videa, možno vidieť nové videjko zase z hry GTA 5 konkrétne. Poďte sa, on už aj jeden level s counterteroristov, lebo sa boja. Potom ďalšie videjko bude hrať teda ten kamoš, čo tu je so mnou. No, to je krásne. On je trošku slabší síce, ale on sa naučí. Má nová akože síce PlayStation 6, on už je nová generácia, on už je proste rýchly. Čo bol v Číne a on má už GTA, či čo? On má už aj GTA 6 vlastne, hej. A proste, no, on už je taký. Len to CS komu moc nejde, no. Ako Fortnite tam v takej edity dáva, že to by ste nikto nemali šancu to. Proste asi zahabili na celý život, ale uvidíte sami, aký je dobrý. Konino! A už sa bojí.
Kde je ten šmejt? To mu trošku závisí. A ešte mám toľko peniazí. 4700 pade nemám, no. To si cítil. Tu nikto. Tu sa zabíjajú. Sami po sebe tu strieľajú. No a toto je akože trošku také nudneko. Čo robíš? František. What are you doing? Sa spýtal, čo robíš? Yeah! Čo robíš? Sakra! A mám 5200, takže vám ukážem také krásne skills z AWP. Čo? Tam nábehnem. Tam niekto pozri. Tam niekto bol možný. Dobrá heda. Takže on mi dal hedu, tak mám asist. Mám asist. Vieš, čo som rozhodol? Že teraz, keď dáme, hrá sa to na 13, mám 7 bodov, tak dám túto pánovi. A druhú polovicu odohrá on. Terrorists win. We will dance on your graves. Let's go, let's go. Ale to asi neuvidíte, to je celkom ľúto. Takú krásnu hedu teraz asi neuvidíte. Ale ak by ste teraz nepovedal... Nenadávaj koňu! Si debil? Si debil? Strelím ti hedu, ty. Vypadni, koňu. Čo? Čo? Ty si ma robíš prdel. Seriózne si ze mne dáš prdel. Pozrite sa, on tu je kempy, tam mu trafím hedu. Videli ste to, ja som vám to hovoril, ja mám X-ray. Ja si prdel, ja som absolútne nevedel, že tam je. Dobre, máš ísť ty, ale keďže mám AWPčka a viem, že ty hneď skápeš, tak si za nám ešte posunie ja. Predtým, ako prídem o AWP. Alebo vy prežiješ so snajperkou. Let's go, my brother. Ty už ani teraz nemáš prežiť, čo že ani nezačal. Zase tento koň. Dobre, ticho! Predím len tak, ho trafím. Som veľké hovno. Ty čo, ukáž ty? Ja ne. To Ondrej. Čo tam? Ja som ho chcel zabiť, ty. Dobre, vyšľal bezko, lebo som nemal namierený. Prehrali sme sa, koho chceme prehrať. Aj to možno klač. Možno klač. Ticho, teraz. Epic moment a Dobre ľudia, idem ja, som teraz tu ja na scéne.
Najlepší hra sveta. No, ja mám hrať, že Bečko, ja to si kúpil neviem. zbraň. Vôbec to neviem. Bečko. kde. A čo si mám kúpiť? Si dobrý, tak si kúpil. Dobre. A ideme. Go, go, go! Ideme čokolád. Maj? Maj, teraz. Nie, teda Aké 4? 4 a aspoň jedna z toho bude heda. Semo, hej. Na narodeniny moje. Bohužiaľ, to je zápas. Throwing fire! To je 80 hodiny na veľké bach. Haha, strike 48 hodín. Zabil ho! You think you can kill us? Doktori! Come on, let's go! Ticho. Throwing smoke! Tam správa vybiehajú, tam nie. I'm throwing a grenade! Tam správa vybiehajú. Ľudia, to nie je možné! Som lepší ako Branislav! Dobre, ale hraj sa špatne. Ale dal som dve hedie. Kámo. Kámo, ty jednu vedu dal. Yeah. Tak teraz reálne ja hrám, ale keď som úplne sám, keď nenatáčam, tak som úplne amatér. Throwing the Teraz začal flashbang! to video Smoke! vydávať. I'm throwing the flashbang! 16. minúte! Grenade Kvôli out! tomu, že som... Začal to vydávať. Aha! Danedeker! Rýchlo! Teraz poviem, že som zaplatil. Kardebilný! Ale dal som 2 killy. Kámo, tak daj, že... Oooo! Moja ruka. To nebolo 20%, to bolo 10! Ale nie, I'm planting the bomb. ja vám hovorím, že teraz dve heady. Dve heady. Áno, dve heady! Ja mi prosím, zostane veci... Počkaj tam. You are stupid to think you will win. To, lebo to nechcem dostať do týka. Ale potom... Asi vypípam. Ale... Flashbang! Takto vypípáš a možno hovno zarobíš. Grenade! Kto je najlepší hráč? Ľudia, tak toto... Hrušky? Ty nebuď! Teraz to je moje. Nielen moje. Je to na mojej Ty drž, lebo ti dal takú. Prehra kola? Putten Upperbelt. To je najlepšia pesnička. Let's show them who we are. To je dobrá zbraň a polnoka. Športka. Stoličok. Teraz nemôžeš držať, teraz musíš držať. Ty si strelil svojho. Strieľaj po svojho. Skoro! Hej? Nedávam to.
nedávam tomu nádej. Counter-terrorist win. Nice. Let's go. Throwing smoke. Laying down smoke. Tam vybehol. Decoy. Ej, Bomb has been defused. víra kola, ale dal som totálne. Nice a piece Nie, of cake, snažím Celeste. sa. Ľudia, keď mi toto budete, keď mi veríte do tohto kola, tak mi... Kde je? A na všetko sú. Come on, chop chop. Smoke. Throwing smoke. Deploying decoy. To každé kolo. Grenade. Ale, dal som aspoň nejaký. Dal som podľa mňa taký krivý, ale zase nesom. Ja dneska bude jednou z GTAčka. Trafił 40 krát do hlavy, ale mu to nedal ani raz. Dobre ľudia. Dobre, možno ešte budete raz, no, lebo on Terrorists win. Dance, dance, put that Dobre. upper belt, put that upper belt. Menujúca syna. Kúp si toto, to ešte v druhú. A nemá žiadny armor, kámo. Bez armor. No nevadí. To nejako dať. Move it, son. Ľudia, prosím Decoy's out. vás na... Dať pozor na hlava, tam. Tak ty, kým nájdeš R-ko, tak teba zabijú. Počkaj, dal som mu, ale dal som mu damage, dal som mu damage, dal som mu, Káš. Dobre, Counter-terrorist win. Solid work, boys. Najväčšie procento headshotu. Dali najviac headshotov. Kámo, vidíte? Dobrá práca, on má 6. 6, 7. Just 6-7! 6-7! 6-7!